Najviac, čo sa mi osvedčilo pri žiakoch, keď hráme bez nót a učíme sa niečo improvizovať, tak keď hráme nejakú melódiu, tak hovoria mi čísla, čiže intervaly, čo hrajú. Keď hrám napríklad toto, hej, Slovensko moje, tak hovoríme si, že hráme 1, 1, 2, 1, 2, B3, B3, 4, B3, 4, 5, 5, 4, 2, B3, 1. Aby mali predstavu, že v akom vzťahu sú tie jednotlivé tóny melódie. A toto dosť pomáha. Potom ešte robíme vec, že zapneme nejaký backing track z YouTube, do ktorého ja im hrám a oni opakujú po mne. Či už synkopicky niečo zahrám, alebo skúšame na rôzne doby hrať, na prvú dobu začať nejakú frázu, na druhú, na tretiu, stále to znie inak, hej. Čiže aby vnímali aj rytmus trošku, aby nehrali len, jak je napísané v notách, iba osminy, iba šestnáctiny, proste rytmicky nech sa vedia hýbať aj v polyrytmoch trochu viac. Toto je dosť dobrá vec. A ešte potom také, že proste zahrám im niečo podľa ucha, v C-čku napríklad, a skúšajú to podľa ucha nájsť, tú melódiu, ktorú zahrám, a povieme si, že čo to je vlastne, aký interval.